Zoskok z 90-metrovej výšky nebol samozrejmosťou. Adrenalinoví nadšenci čakali viac ako hodinu na priaznivé poveternostné podmienky. Zoskok totiž trvá len niekoľko sekúnd a nepriaznivý vietor by mohol mať tragické následky. Jednu sochu dole do zostru, tak to som míňal, tak a hlavne tie stromy, ten most, málo priestoru, tá cesta, dokonca auta tam chodia, to tiež nie je dobré. Teraz skáčeme proti vetru, čo by sa normálne nemalo robiť. Ak by sa otočil smer vetra, odfúklo by nás niekde úplne inde. Počas skúšobných zoskokov sa jeden skokan zranil, na miesto do trávy dopadol na most a so zlomenými členkami ho previezli do nemocnice. Skočil, keď neboli najvhodnejšie poveternostné podmienky. Skokani na rozdiel od parašutistov, ktorí skáču z lietadla, majú len jeden padák. Rezervný neexistuje najmä kvôli krátkosti zoskoku. Skákanie z budov či skál je pre nich napriek tomu neodmysliteľným koníčkom. Uvoľnenie, reagovanie, krásne pocity.